Ale toto sú naozaj desivé čísla a čísla a štatistiky neklamú. Keď si pozrieme štatistiky kumulatívneho úbytku pracovných miest v meste Martin, tak sme sa dostali od 2021, čiže počas obidvoch mandátov súčasného primátora na zrušených 1737 pracovných miest. A to je naozaj už vážny problém, ktorý treba systémovo riešiť. Nezaznamenali sme žiadne úprimné systémové riešenie zo strany primátora vedenia mesta. Ďalší obrovský problém, kde nám štatistiky kričia alebo doslova plačú, je demografický profil mesta Martin. Mesto Martin za posledných asi 25 rokov sa dostalo do fázy úplne dlhodobého a systémového demografického úbytku a samozrejme aj výrazného starnutia. Ale od svojho vrcholu, kedy v meste Martin žilo vyše 60 000 obyvateľov, odtiaľ to odišlo takmer 11 000 ľudí a v roku 2026 sme žiaľ Bohu završili tento pokles pod 50 000 obyvateľov, čo znamená množstvo ďalších problémov aj pre rozpočet nášho mesta. No a potom je tu ešte jedna zaujímavá štatistika, že kam vlastne Martinčania utekajú. Človek by si povedal, že do zahraničia alebo do Bratislavy. Martinčania primárne utekajú do okresu Liptovský Mikuláš, do okresu Žilina, do okresu Turčianske Teplice, Ružomberok a až následne prichádza Bratislava. A je to dôkaz toho, že jednoducho ľudia z Martina asi nechcú vytrhnúť svoje korene z tohto mesta, ale nemajú tu nejaké pracovné uplatnenie, nemajú tu poriadne bývanie, čiže sťahujú sa do okolitých okresov. A toto je naozaj veľmi vážny problém.